takže všetko pripravené na začiatok druhého polčasu. Prehrávame 0-1. 13 hodín 11 minút. A žijeme, žltočierny, žijeme! Prehrávame 0-1 zatiaľ. To bolo na náhodu. Ups, on ho zavadil za nohu. Nechtiac, ale bol faul. Kartonový krabičku z Eurotrafiu. Ja začal druhý polčas. Hej, tu som preskakoval plot 5. Keď tá rodca Čakir dal pokyn? Hej, a mladší jak hrali? Neviem, červení sa radovali teraz, takže... Ale počkaj, myslíš už 14? No. Tí hrajú po nás. Tí hrajú až teraz, hej? Lebo tí hrajú s Banskou Bystricou, hrali U12, U13 s Banskou Bystricou. No, preto to a vyhráte s Vypeskom. Áno, aj už 14 po nás. Uha. No. To je točená. Tam ho dobre. Dobre, ale bolo za. Komplikovaná situácia. No a takýmto spôsobom sa počíte ten stáno hrádzi. Ale extrémne obrazili sa, no. A tak sa zranil.
6. minúta druhého polčasu, 0-1 zostáva. Súdi píska faul. Tureckého seriálu? Neviem, kde bolo plne do toho. Sice neviem, čo tam je, ale maďarskými to, maďarskými to znelo. Škoda. Stalo pekne a faul. Dobre, dobre, dobre. Obrane pekne. Jedovatá. Prvý strel. Tá 23. To už má podľať sa, aké očkové nohy. Neviem, teraz sa ti neotočí. Aké sa ti otočí, uvidíme. Pozri. Vidíš si? Vidíš si? Zaoblené. Táto 23. Pozri, aké oblené. Vidíš? Futbalové nožičky. Do O. To prečo to je? To sú futbalové nožičky. Takže vzniká tým pohybom? Áno. No, nemusel byť offside. Nemusel byť offside. Ešte. Pekne Sebi, dobrá práca Sebi. Dobre, čisto, pekne, dobrá lopta. Pekne, pekne Vasil, pekne Vasil. Dobrá lopta, dobrá lopta. Poď ešte, poď ešte. Hej! Žltačka. Čakir ide na miesto priestupku a potom možno udeli žltú kartu, lebo to bol na žltú. Priamačík. Uú.
Striedame. Paťo dole, Karol hore. Paťo dole, Karol hore. A ešte ide. Dole Vasil ide. A ide Popi hore. Ten má odpočinkov ide 0-1 mu stačí. 11. minúta, ale striedajú aj oni, takže preto. Striedajú aj hostia. Zakonč! Fú, áno! Pam, pam! Aké je to jednoduché! 12. minúte. Srovnáno, 1-1. Juro. Karol by presne na nohu nahral. Frankar. Offside. Nem bol vidieť odtiaľto. Trinásta minúta, beží 1-1. To je ono. Tá 23, teraz bez Sebiho. Výborne, Sebi, dobrá práca! Ešte. Dobrá. Čakal, pozeral sa komu dá. Poď. Thank you.
16. minúta beží, 1-1. Zostáva. Jo, no už ho dokončili. Traja ho dokončili. Poď, zakonč! Juuu! Bum! Na lavačku si to prehazoval, aha. Ale pravačko Skoda. Malo dokryté. Nahrávka Brako. Dali sme im na nohu. V 17. minúte sme aj my nahrali na nohu superovi a ten 1-2. Poď, vrátili sme požičané. Poďte chalani, vrátili sme požičané, ideme ďalej, aj my ideme dávať góly. Šlapak. Sedemnásta minúta beží a... Ešte. To beží 1-2. Minúta druhého polčasu, 1-2 zostáva. Dobrá, Šimi. Tá minúta beží a je teplotná prestávka. Postavu 1-2.